Príjemný dobrý deň, večer, ráno, kedykoľvek nás pozeráte. Sme veľmi radi, že nás pozeráte. Máme tu piatu časť našej obľúbenej, teda vašej obľúbenej relácie Kubova Talk Show a ja mám v nej opäť štyroch hostí, takisto ako každý týždeň a začnem ich predstavovať samozrejme od dámy. Ďakujem. Ahoj, Vlaďka Sokolová. Ahoj, ahoj. Bývalá moderátorka a v súčasnosti najlepšia a najukecanejšia barberka široko ďaleko. Láme. Ja? To je pravda, ja? To je pravda. Nie, ty si kto? Teba nepoznám. Vlaďka, vítaj. Nie, vítaj, vítaj. Ďakujem pekne. Tak hneď vedľa teba máme odborníka, hlavne na automobilový priemysel. Rasťo Chvála, ahoj. Ahoj, ďakujem, som zverejne z Vlaďkyň. S najlepšou bradou. K tomu sa samozrejme veľmi rýchlo dostaneme, čiže Garáž TV, odborník na analýzu Audi, ja sa do toho nevyznám, čiže ak dačo zle potom poviem, tak ma kľudne oprav. To bude asi rovnaké ako do futbalu, ale skúsime. Si vo futbalovej mojej relácii a mňa zaujímajú aj tieto tvoje vety, takže dostaneme sa k tomu, Rastík. Ďakujem za pozvanie. Ja som veľmi rád, že si prišiel, naopak. A potom tu máme dvoch chlapov a jedného predstavím ako futbalistu a jedného ako bývalého hokejistu. A samozrejme ste obidvaja bývalí hokejisti, to sa tak náhodou stalo, ale tuto Janko Šimčík, o trošku starší ako Bambi, tak ten ešte vymeta naše inoligové štadióny vo veku 49 rokov a strieľa krásne góly. Sime, vítaj. Ďakujem pekne. Čiže aj bývalý hokejista, aj nejaké extraligové štartíky tam máš, ale hlavne tá prvá liga, keď sa ešte v Bystrici hrala, tým ľuďom si podľa mňa známy. Vítaj. No a posledný, možno ho bez brady, bez helmy a bez toho 62-ku si mal, nie? Číslo na chrbte, vidíš, si to pamätám ešte stále. Môj kamarát od detstva, prosím pekne, Lukáš Bambuch. Dobrý večer. keď to pozerajú cez deň? Tak by sme točili večer. Luky, podľa mňa ťa naprvu všetci nespoznali, lebo vlasov ti ubudlo. Ale no. Brady ti ubudlo. A čo to takto? Čo máš za imič? Chodím k barberke. Ku mne nie. S bradou, no. Starý som už. Ale starý nie si, ale bradu si pamätáme takú trošku hojnejšiu, nie? Bradu som mal väčšiu, no jasné, ale teraz v robote už nemôžem mať bradu, čiže musím sa holiť. A povedz, kde robíš? Nie všetci to ešte vedia. Robím zbor väzenskej justičnej stráže. Lepšie si vybrať nemohli, fakt. Dobre mať kontakty. Tam akože, viem si predstaviť ten poriadok, aký tam teraz panuje. Slovný iba ja. Aha. Slovom. Tak ty si bol na ľade, nechcem povedať, že burlivák, ale drsný chlap. Na ľade si to čistil. Tak rovnako to aj s tými väzňami robíš, alebo prezrať? Tak máme poriadok na ubytovniach. To bola politická odpoveď. Máme poriadok. Čiže tak by som to zaobalil. Vieš ich tam zatočiť, hej? Ako si točil s chlapmi na ľade? Musím vedieť. Ale doslova, tak ako to bolo na ľade? Ale tak to zase není. Také tvrdé to zase není, ale poriadok musí byť. Dobre, ty si vlastne končil kariéru koľko? 5-6 rokov dozadu? 7. 7. Bystrica, Poprad, Trenčín, Zvolen. Prestaň. A dobre som to vymenoval okrem toho Zvolená, ktorým som ťa podpichol. Tam by si nešiel nikdy. V tej fáze určite nie. Teraz to už sa nenosí, že Bystričania nehrávajú v Zvolenia a Zvolenčania v Bystrici, ale vtedy určite nie. Dobre, ja si tuto za seba prepnem na televíziu, aby ťa ľudia teda spoznali, ako si vyzeral predtým. Tak poprosím tú fotku jednu, ktorú som si pripravil. No, tak to je jasné. Je to on? Aha, jasné. To je on, aha. Teraz Rastia zistil, že vlastne ho poznáš. Mne sa to akože už pri tom mene potom akože spojilo, ale ospravedlňujem sa, chvíľku mi to trvalo, lebo toto je to, čo som poznal, hej? Čiže poznáš ho? Jasné. Máme v tejto chvíli. Už aj meno, keď ako to mi bolo jasné potom, len keď krstné, tak som tak akože chvíľku váhal, no lebo meníme sa. No, Lukáš teda očividne. Po tou prilbobou vie, čo máš. Ťažko povedať, ale brada bola riadna. No. Takže toto nehrozí u teba teraz? Nie, teraz určite nie. No, nechyba ti to? Chyba. Ale nedá sa inak. Tak, zhora, pokyn, jasný. Tak. Dobre, Rastík, tak hokej sleduješ viac ako futbal? To áno, hokej aj hrávam, aj keď u mňa je to taká rybníková úroveň. Hokej bolo niečo, po čom som tak trochu túžil okrem motorizmu, to bolo také, že ja som mal také priority, že
motorizmus, lyžovanie a hokej. A vtedy v tom čase neboli také možnosti ani Brezne, na Beňuši, hej. Som taký pozeral na hokejovú výstroj, že to by... tak sme si chodili chlapci na hron hrávať a potom som si splnil tak trošku sen, len je strašný rozdiel, keď prídu bývalí hokejisti a my sme tí takí naozaj rybníkoví hráči, takže radšej sa držím iná svojej skupiny. Iná liga hokejová, takže držím sa svojej skupiny. Ale zase ja by som si rád nechal poradiť o takýchto frajerov, hej. No akože ty si z Beňuša? A ty si Luky... Brezna. Presne, priamo, hej, z Brezna. To si vedel? To som nevedel, ale chodíme do Brezna hrávať. Tak možno, že dohodnem raz takú akože vypku, lebo ja rád hrávam v obrane, lebo predsa tam aspoň zavadziam, hej, takže... To som nevedel, že som si dvoch húgáňov sem pozval dneska. No, vidíš to, tak sme tu dobre zastúpení, to sa mi páči a ešte mám ale spomienku na svoju premiéru na Banskobystrickom ľade, lebo keď sme sa presťahovali, tak som sa tak nejak prikmotril k nejakej skupine, že si idem zahrať večer a teda... Išiel som na bránu nejak a som sa zahnal spoza hlavy. A všetci, a čo robíš? Akože, ale oni nevedeli, že toto, že keď ja sa aj zažením, že to nič neznamená. Lebo oni dajú zápestím trikrát toľko, čo je akože spoza hlavy. Takže... Alebo to sa pri týchto amatéroch, že nedvíha púk, nie? Že nesmie opustiť ľad, alebo tak, tak si mysleli, že vinkel ideš trafiť, vieš? Tak, oni si mysleli, že to pôjde niekde na vinkel, že to bude vo výške hlavy a to ledva došlo. A potom už ti to nechali, hej? Tak to... Úplne bol som neškodný. Dobre, ja viem, že Vláďa bude najviac rozprávať, preto si najskôr chlapov akože ťahám. A tu, preto som ťa Sime predstavil ako futbalistu, lebo však hokej už nejaký ten čas nehráš. Čo že sa tu bavíte o hokeji? Ja som myslel, že sme prišli do futbalovej relácie. Prišli, preto som už prišiel takto krásne k tebe. A pamätáš si ešte na hokejové časy? No, bolo to dávno, ale hej. Tak ja som s hokejom stále ešte ako trenér, takže dačo si pamätám. Dobre, a za Riečku vlastne hrávaš, odkedy si skončil s hokejom, alebo už si to hrával aj cez, keď si hral? To som začínal tam ešte ako žiak, alebo dorastenec. A to som ešte hrával dorasteneckú ligu tu v Bystrici a po zápase v nedeľu som sadol na bicykel do Riečky a tam som hral ďalej futbal. Takže to je odjak živa, ako som začal s futbalom, tak v Riečke. A iba za Riečku si hraval, či aj niečo vyššie? Či... Za Riečku. O, futbalista si stále, máš fakt 49 rokov, góly strieľaš úplne perfektne, za chvíľu si jeden tvoj kúsok pustíme. Futbalista je silné slovo, ale mám to, dobre, mám to rád tam. Je to iná liga, je to iná liga. Čiže tam si hneď vedel, že hokejista, si mal väčší talent na to hrať niečo vyššie ako ten futbal? Takto som sa na to nepozeral. Ja som ako dieťa nedostal na výber. Otec bol hokejista, takže to isté som spravil môjmu synovi. Ja srandujem, ale všetky športy, ktoré boli kolektívne, to ma bavilo, plus lyžovanie, hej, takže... Dobre, tak si pustíme, aby tuto aj ostatní vedeli, že ako tuto 49-ročný inoligový hráč, to je to posledné videjko, ktoré máme prichystané, tak si ukážme teda, o čom tu celý čas hovoríme, Jano Šimčík. Teraz minulý týždeň. Poďme na to. No krásne. Bravo. To je krásne vidieť, ako si to prihrávame do plného kroku. Ale týmto, že si ty povestný, že spoza 16-ky skúšaš často z tohto miesta. No ako to ide s vekom, už sa nedostaneš tak blízko k 16-ke, tak musíš strieľať ďalej. To bolo ako vlastoplavúcha, nie? Medzi kruhy a stade strieľal všetko. Tak ty tiež máš miesto, hej? Tak, no, tak v strede zálohy mám to ďaleko do superovej 16. Skúšam takto. Ale dneska som ti donesel túto krásnu mikinu. Ďakujem za reklamu. Ďakujem aj ja. Že mi ideš robiť od dnes. Dúfam, že budeš len v nej chodiť. Áno, Vlaďka, ja už sa k tebe dostávam. Ja už sa k tebe úplne dostávam. Ale tak pozri, ako mu sekne. Elko som mu doniesol a vyzerá, že v pohode zatiaľ. No, čierne zoštíhlu, je to fajn. Tak sa drž, hej, lebo si to mal tak, ako akurát je. No, Vlaďulka moja, prepáč mi to. Pohode. Ale tak Rasťo mi to potvrdí, je to tvoj klient. Tak. Chodí sa k tebe strihať, holiť. Aj strihať. Prepáč, je to zvláštne, ale aj strihame. Niečo tam ešte má. Už mám dlhé. Hej, tak už by si mal prísť. Môžete tu dojednať aj nejakú objednávku. A Vlaďka, ja som si ťa sem pozval kvôli tomu, že si parádna barberka, Queen Barber, ak by ste chceli vedieť. Skvelý človek, poznám ťa už fakt aspoň 15 rokov minimálne. A hlavne ty si s nami začínala takedy pred tými 4 rokmi, keď sme štartovali inú ligu, tak ty si bola v našom týme. Tak čo je teda lepšie, barberka, inú ligu by si sa k nám vrátila, alebo čo? Fú, to je ťažká otázka, veru. Lebo do inej ligy by som ešte išla niekedy, možno v rámci nejakého víkendu pre tú srandu, lebo ja ako fakt úplný debil do futbalu, čo viem, že trávnik je zelený a vybavené.
tak ma strašne fascinovala tá atmosféra, tam tí ľudia, akože tam človek išiel do bufetu a triezvy neodišiel, hej, tam proste, ja si pamätám, že mali... Ja by som išiel. Šporko. Vždy bola smola, že som bola šoféra, mali sme jednu kameramanku, takú mladú babu, Kaja, pozdravujem. A nosili na iba, som pozerala popod nohy, nás vyložili na taký nejaký, čo to bolo za rampu, a iba pozerám pod nohami zrazu fernety, tuto boli jegre, tuto domáce, každú chvíľku nás nechceli ani pustiť domov, potom guláš okolo toho, proste... Ja, no, práca snou. Práca snou, áno. Jano to normálne vidí, vieš, že v riečke toto máme vľavo, toto máme vpravo. Do toho tí ľudia okolo, ten fanklub, niekedy tie tušky, čo si predstavím, že z kostola v nedeľu idú a do toho tom rozhorčené hučali na tých svojich mužov, čiže proste tá atmosféra bola aj pre laikov skvelá a aj do dnešného dňa inú ligu pozerám. Okrem toho, že samozrejme chcem podporiť, však zase no... kolegiálni buďme, ale fakt ma to baví, strašne ma to baví, lebo robíte to dobre, no však čo? Tak ty vieš, o čom je aj tá robota, hej, že teraz, keď ako divák, keď sa na to pozrieš, pozrieš si 15 minút, zasmieš sa párkrát a povieš si, že super, ale robiť to je úplne iné, nie? No, tfu, tak celý víkend v podstate zabitý, jak sa povie, do toho hodiny strihania v štúdiu, aby to malo hlavu petu, tak v podstate ja som nemala veľmi dar na tie debaty a komenty, to už ty spalím, ste robili ju na, fakt, že na pána. Ale roboty veľa, no a teraz si to že neviem predstaviť, keď si sa dostali až sem, že koľko tej roboty musí byť v súčasnosti, ale... Spomenula si strihanie za počítačom. Teraz striháš tiež. No áno, áno, zostalo mi. Hrdzové brady. Že som je postrihaná, takže sedí to všetko. Strihanie fakt, myslím. Že hugáni, čak teraz to nevidno, ale túto Bambi je tiež ríšavý, riadne. Tak to má byť, ako... Vy tam máte. Ja som si chcela aj strojček doniesť, ale neviem, či by som sa vyšalela. Teraz aspoň s jedným určitým. Ja som Janovi pred reláciou povedal, takto to nosí, odkedy ho poznám a ešte aj predtým, tak bolo by to zmeniť, nie? Ja som to zmenil raz za život a toto mi zatiaľ stačí. Ja neviem, čo máte proti tomu. Ako... Nič, čo to je na Messiho, nie, či nie? Zavidíte, že mám vlasy, nie? Ale neviem. Je to na Messiho, hej. Dajme tomu, že to je na Messiho. Ja nemám malý Messi, tak nosil. Nemám ďaleko k tomu, lebo vtedy sa to nevolal barber, ale holič. Môj svokor, Janko Javorka, to bol legendárny holič medzi stĺpami na námestí, strihal roky, rokúce, takže ja to mám v rodine v podstate. Také tak ešte aj, s teba urobíme barbera nakoniec. No. No dobre, a ty si spomínala bufet. Mm-hmm. A bufety sú v inej lige neodmysliteľnou súčasťou toho nášho folklóru inoligového. A tí bufetári, ktorých stretávame tiež po tom celom Slovensku, tak to je brutál. A teraz sme mali jedného takého akože fakt echtovného bufetára. Si videla, lebo tá časť už išla včera a ja si ho teraz pustím. A to bolo Ovčiarsko. Poznáte takú dedinku pri Žiline? Nepoznám, ale videl som to včera. Hey, to sa mi páči, že nasledujete. Tak poďme si to pustiť a niečo si k tomu povieme, lebo raz ste očividne nevidel. Nevidel som. Tak poďme na... Vždy to nejde, ale dnes to ide. A to teda výnimočne dobre, aspoň v bufete. Tak máme takú točku, vidíme, čo sme... Toľko ľudí dneska nebolo na zápase, no čo vám poviedol? Ale sama to nebaví. Vlastne sa máte aj dneska na fotbal, čo zrýcham aj to všetko, ale nevidím nič a čo. Súda dokáza. Už sa ukľudníme, pán bufetár, lebo... Ježiš, som odbera prišla, no? Ale mu zredlo, evidentne. A videl si úplne, že najväčší frajer na celom ihrisku a bufete a širokom okolí a svokra robí divy, nie? To určite. A v tomto musím dať klobúk dole pre tebou, že páči sa mi nápad inej ligy. Ja to naozaj nie som futbalista, to sa možno ešte o tom aj zmienime. Ale že... prinášaš toto, čo je zaujímavé. Dajme tomu, ja sa niekedy pozerám aj na tých amatérskych hokejistov a tiež ma to baví. Lebo je to také iné a toto na Manchestri asi nezažiješ. No to asi nie. Tam jedne, že by Ferguson čapoval, je švokra, ide. Nie, akože to inú ligu naozaj aj naši diváci milujú presne kvôli týmto momentom a kvôli tomu to aj robíme. A ja keď som to vymýšľal takedy pred tými 4-5 rokmi, keď som hútal nad tým, tak ja som hral za Badín. Hej, to není... V tom čase sme hrali prvú triedu, niečo podobné ako hra Riečka v tejto chvíli. A hovorím, že to celé je dobré. Hej, že ten futbal je naozaj smiešný, padnú aj pekné góly. Hej, a to není jediný, kto takéto vymetá. Čiže góly sú, viac ich tam padá. Ako v nejakej najvyššej súťaži a tak ďalej. Niekedy však aj 9-2 úplne v pohode výsledok vo vašej súťaži bežný. A hlavne toto okolo, tí ľudia pripečení niektorí, hej, že trošku preháňam a to tu proste to nezrežíruješ. Čiže kvôli tomu toto vzniklo
A to som ešte chcel povedať takú druhú myšlienku, že mňa ti zavolali asi pred pol rokom na takú konferenciu a bolo tam, že športiak z Markízy, hej, z Jojky, z Osme a ja. A ja som tak, že dobre, tak idem. A oni, že no tak sami športiaci, ja hovorím, ale iná liga nie je športová relácia. A je, aj nie je. Bo to boli všetko ortodoxní športiaci. A ja som tam bol, ja hovorím, že 60-70% inej ligy je zábava. Čistá to není kultúra, proste. Ja to si videl. Kultúra, zábava a proste to, aký ten národ je. A potom je tam aj futbal nejaký. Hej. A pekné goly tam padajú. Dobre, že som si vás zavolal, je pekné, že som tu aj taký monolog hodil, ešte krajšie. A teraz samozrejme idem k vám. OK, ja som ti pred reláciou hovoril, a k tomuto sa chcem dostať, že my sme takí hrdí, hej, že iná liga má 23 tisíc sledovateľov na YouTube, že máme 37 tisíc lajkov na Facebooku, sledovateľov a tak ďalej. Ale tvoja Garáž TV, tá nás chová do vrecka, tak kde robíme Rasťo chybu, keď ty máš 150 tisíc followerov na YouTube, tak mi povedz. Vy ste kratšie na trhu a no. Nerobíte nikde chybu, robíte to dobre a smerujete tam, lebo do aut, do futbalu a do hokeja sa každý vyzná. Ešte do politiky. Aj do politiky, akože OK. Čiže na to sú všetci odborníci a tým pádom normálne som tu ako relevantný, že som vo futbale, lebo to každý by sa akože mal do toho vyznať. Čiže a robte to hlavne možno po svojom. A niekedy tak človek pod tlakom toho, že aj ako to ide, ako sa to rozbehne, tak aj prídu také momenty, že trošku tak akože zabudneš byť sám sebou. A potom sa treba tak akože znivelizovať a hodiť naspäť na dlažbu a pokračovať si možno v tom prvom vnímaní, ktoré človek do toho dal, alebo to srdce. A potom to je zaručený úspech. A vieš čo, odberatelia nie sú meradlo. To, čo ostáva v divákovi... Akože dobre, my máme nejakých, akože ja som im vďačný. Tak 157 či 9 je... Ja by som im bol tiež vďačný. A samozrejme som aj tým 23 tisíc mojim, hej. Takže tak, želám vám, aby vám to stúpalo, to je rozhodne, ale robíte to dobre. No a ty to robíš tiež dobre a poraď prezúť už, alebo ešte počkať pri tomto počasí, alebo čo urobiť? Paradoxne, my sme jedno také dlhodobo testované auto nedávno prezúvali a v Bratislave sa čudovali, že už. Ako, závisí od toho, či ideš cez kopce ešte, či plánuješ ísť niekde hore. Ale je takto, že ak prezuješ nejako už, tak sa tomu prispôsobíš. Ak vonku nasneží, no tak nevidím z garáže autom. A že netreba to robiť nič cez zuby a ľudia dnes vidia svet a v autách je to úplne, neviem, ako je to vo futbale, tak vy máte čierno-bielú loptu väčšinou, hej, ale... Ľudia, už to je faremne. No, tak faremne, dobre, ja som ešte v tých starých časoch, ale že často vidia ľudia svet tak akože čierno-bielo a chceli by také odpovede, že tak alebo tak a inak to nebude. A, vždy sa dá tomu nejako akože pozrieť sa na to zo správneho uhla pohľadu. A... Takže ja som za prezúvanie, že zima, leto, ale zase, keď je niekto v Dunajskej strede, tak moje celoročky vydržia. Určite, určite. A Vlaďka, o čom sa rozprávate s Rasťom, keď ho holíš? Tak to ja by som ešte, že... Ja o čom sa Vlaďka rozprával? To je pravda, aby ti tie chlpy potom nešli, no. Ja neviem, ja do neho, ja hustím, ja dýcham ušami, že ja idem prebežne. Tak ja to skúsim zhrnúť. Áno. Vlaďka vždy tak niečo naďobne, čo je nové v inej lige. Že teda už ste išli tam do telky, alebo máte nejaký taký akože... Díky, Vlaďa. Potom, že občas by som teda aj išla a za tým príde, že... ale vieš čo, to ti bola drina, to ti bola... A potom v tej strižni a vymyslí také komentáre, to ja som nedala, to by akože s Kubom. Potom príde, že čo malá, ako ide v podstate, že teraz ju tak odniesla, vždy v podstate deti, čo? To príde taký ten detský morík soplavý, že vždy sa niečo deje, čiže o tom to tak akože zareagujem. A potom niečo, čo je nové akože u Barbera. A zvykne potom, že auto, môj jazzík nejak zhodnotí, čo je aktuálne. A potom... Ešte krásne, že ma počúvaš, keby tam všetko... Ja ťa počúvam, akurát potom potom u teráku príde bod, kedy odchádzam do komy na chvíľočku. Ale ja rozprávam stále, ale to už nevnímaš. Ty rozprávaš stále, a tak vnímam, ale... A to je tá časť. Ale vždy, keď ideme umyť hlavu, ono sa aj to koleno umýva, hej, keď akože... Mami, vidíš, prísť aj ty k nám vmyť. Keď sa pozrie von tým oknom, tak vtedy povie, že... A tak aj s tou kamerou to nebola zlá robota. To tak akože... A ono tak akože cyklicky ide.
Dobre, ja idem na opačnú stranu od teba, to prehodím teraz k Bambimu. Ty si futbal hrával niekedy, nie? Predsa ja si ťa pamätám z nejakej aspoň miniligy alebo niečo podobného. Ligu nie, čo si? Golman, nie. Si ťa pamätám. Chytával som niekedy ako dieťa a potom, čo sme chodili na zápasy, čo sme hrávali ako hokejisti, tak som chytával. Ja som do pola nešiel. Ani na stopera ťa nedávali, hej? Ako pár zápasov som zahral, ale väčšinou som bol v bráne. No a ako papučkového, skôr hokej alebo futbal? Hokej. Okay. Hej? Hokej, okay, hokej. Okay. Futbal ťa nebaví? Pozriem si, ale skôr taký dedinský. To ma viac baví a to aj viac. Radšej chodím na taký dedinský ako na nejakú, ja neviem, Premier League. Alebo to som ešte nebol. Ale tak to by si zase šiel. Ale išiel. A tak dedinský má svoje čaro. Ja hovorím, že ľudí zaujímajú extrémy. Buď Liga majstrov, Premier League a niečo podobné. A potom naozaj Riečka Tajov. To je proste, to musíš vidieť. Ak si nevidel Riečka Tajov, tak potom nie si. Futbal. Nie si Bystričan. Hlavne teraz, keď sú povinné tie, že sa to musí natáčať, tak najlepšie sú, keď to pozeráš a počuješ tých ľudí, ako pri tej kamere rozprávajú. To je dielo. Z toho, keby si spravil zo strich, tak to je. Ale pri... Či stupnutí followeri, či ako to voláte. No, vidíš to? Ale najhoršie na dedine je to, že ty si k ním úplne na kontakt. Je? Že tak na takého Ronalda pohejtujú podľa mňa túto sezónu brutálne. A potom dá hat-trick, tak samozrejme všetci oslavujú. Ale toto bolo pri tomto videu, potom si to pustíme, dúfam, aj so zvukom v postprodukcii. Normálne oni ťa komentujú. No veď, ale... Jano, Jano, daj si to! Tam frajer kričal, že Jano, ty len strieľaj, nebehaj. Posluchol. Ale keď sa ti nedarí, tak si pod tlakom, nie? Zase príjem k čiare a vysvetlím si to s tým divákom. Ty už, hej. Do očí ti to povie ťažšie, ako keď si tam na druhej strane ihriska. Čiže keď, to je pravda, že u nás sa už natáčajú všetky tieto zápasy, aj tá najposlednejšia súťaž. A ty si to potom pozeráš? Nie, nie, ale tak máme tam Maníka, ktorý to striha a dá na stránku iba tie gólové situácie alebo šance. No ale tam tie pindy počuješ spoza čiary, čo je vedľa kamery, takže to je super. No? Dobre, a ty si vral, že Malý teda hokej, ale Malý je už koľko? 12, 13? No 8, hej. No, ide mu to, bude z neho dačo? Nie. Netvrdím, že by nemohlo byť dačo, ale zatiaľ tomu nedáva tak úplne všetko. Že zatiaľ sa netešíš, hej? Aj on tomu nedáva on všetko. Tomu, on. Aha, zraz ťa bude vidieť, dúfam, že v tejto relácii. Tak dúfam. Môžeš ho pokritizovať. Hovorím, aj reklamu si tu môžete urobiť, hej, keby ste chceli úplne v pohode. Napríklad taký Súro, sem prišiel rovno s tým svojím drinkom alkoholovým. Súro, ten ide bomby, to je marketer. Dobre, vedel, tak... Súro je marketer teraz. Pozor, tiež si to inak dáva tak, kde... okolo Brezna vyrábať. Takže tu všetky cesty smerujú do Brezna. Neviem, či v Brezne nie aj. Tak to no. Možno nám dovezie teraz na veteránov. No. Normálne sem prišiel do štúdia, mám tu vždy 4 hostí, vedel o tom. Ja som samozrejme 5, hej. A samozrejme donesol 4 drinky, hej. Na pána, hej. Takže Tomáš Surový, hej. Keď bavíme sa o hokejistovi, poznáš. Áno, áno, toto áno. Vláďa, ty poznáš. Áno, viem. Dobre, dobre. To sused. Hej. Na ňom tiež nie je veľa roboty, ale... Nie. Nie. Nie, nie. A s ním si tiež pokecaš tak, že musíš veľmi napínať uši, nie? A teraz mu už ale veľmi dávame, budeme musieť zavolať. Vláďka, keď sme pri teda od týchto menách a tak ďalej, tak k tebe do kresla chodia nejakí športovci, futbalisti, herci, známe osobnosti, čo tam máš? Chodili, no, Rastio. Rasti chodí, ale nie, tak tento Michálek bol... Chodil. Tak to? Hokejista, hokejista. On sa dať odsťahoval dať, nie? Na nie, Michalek mi nič nevraví. A? Tak viem, že Bartánus k nám chodil. Chodil, ten sa už rozlúčil. Michalik? To je on. Prečo, Michalik. Michalik, to môže byť. Prevravím. Michalik, jak to teraz bude vidieť hambami. Nechodí ku mne nikam. Nepamätám sa. Sa bude strihať. Nemusíš mená hovoriť, ale takže... Tak Miško Hanz už chodí k nám, len ešte... Kreslo moje neokúsil, zatiaľ to mali kolegovci. Tak a Mišo sa chodí striať raz za 3/4 roka, vieš? No, tak, že on často nechodí. Ja neviem, kto taký ešte napadne, ale chodia. Chodia, len ty ich nepoznáš. Aj to je možné inak, dobre. Aj teraz je, bože, známy si mi odkiaľ, hej? No. Tak, ja to prídem, hej? Sime bol tvoj kolega v Hronke, inak, ak by si chcela vedieť. Asi ste sa nestretli v tom istom čase, ale Sime... Aj inak, kde ho poznám, ale neviem. Simeho blafák. Ja sme to začali so Simem. Čo? A to bolo tiež taká perfektná skúsenosť. Skvelá, nie? Ja si myslím, že tak rok si to tam, tuším, s nami ťahal s Adamom Lehockým. No, neviem, či aj dva, nie. Možno aj dva. Možno aj dva. Potom sme sa nedohodli. Ale to staré krivdy nebudeme samozrejme vyťahovať, ale však
odtiaľ si sa potom do RTVSky posunul, takže teraz sme zase kolegovia. Hej. Začarovaný kruh. A tam dobre, nie? Čak tam s nimi stále nejak tieto zápasy chodíš do Bystrice dozvolená. No čo je na okolí, tak to idem. Tak keď to nestíhajú tí, ktorí sú tam ako zamestnanci, tak chodia externisti. Na východe majú takovou strede, takovou na západe, takže tak. Takže tak. No a dedina, to je, ideme k ďalšiemu videu, hej, to už som tak začal, to vám asi je jasné. Dedina je skvelá v tom, že málo kedy sa vo vrcholovom futbalovom nejakom týme stane, že sa stretne brat s bratom, sem tam, hej, Nevilovci a podobne, ale že by sa stretli traja bratia, tak to neviem o tom. A ešte aj s otcom. Tak to je, nejdem dávať Rybošovcov. Ty boli dávno, to môžeme sa potom k tomu dostať. Ale toto máme presne ten istý zápas, to Ovčiarsko, tak tam traja bratia a otec a mama fandila a s mamou robila Kika perfektný rozhovor, tak si to poďme pustiť, to bolo zaujímavé. Čiže, koho máš na ihrisku? Poď nám to povedať. Manžela, jedného syna, druhého syna, tretieho syna. Aj, to je normálne polka mužstva, sú tvoji chlapi. Presne tak, polka mužstva, vyrastli a už sme konečne jeden tým. A ako, čo hovoríš dneska na ich výkony? Hrozné. Oj, toto neviem, či budú chcieť počuť. Hrozné? Hrozné, hey. Ale snažia sa, ale hrozné. Bude taká odmena doma? Žiadne rezeň. Nič, žiadne rezeň, žiadne maso. Nič. Dneska máte chalani vegan stravu, ale Kaj, dobre si to porobila takto, že štyroch chlapov tuto v Ovčiarskom. Dobre. Dobre, že? Kika. Dobre. Kika už je taká naša harcovnička. Čiže traje bratia, otec a ja si presne pamätám, keď si ešte ty s nami robila, tak silnica. Silnica bola. A to bolo ešte brutálnejšie. Bol strelec gólu a vrajím, že kto dal gól, ten, či som bola číslo, neviem, dresy nepamätám. Meno, Riboš, vrajím, dobre. Rozhovor prebehol, za chvíľočku rem, že ešte poprosím niekoho na kameru na rozhovor. Prišiel druhý hráč, meno Riboš. Uzerá zase ďalší Riboš, nie? Dobre, tak trénera mi ešte pošlite meno Riboš, hej? To je srandu, hej? Takže celá ona banda Ribošovcov, to aj v šatni tak vyzeralo. To akože... Koľko ich tam bolo, lebo to boli nejaké brutál počty? Ja neviem. Neviem už teraz. Troch som mala na kamere, neviem, či nezo 5 ich tam nebolo. Mi sa zdá, že 5 bratia, dvaja bratranci. A tam sme si ešte takú srandu z toho potom urobili, že otec, tréner, tých 5, lekár, mužstva, tak tých dvoch, ano. Ich bratrancov otec. A sme dali ešte taký fór, že a asistent trénera, no, a dali sme úplne iné priezvisko. Že proste nie, no, ale fakt, že v jednom týme proste 5 bratov, 2 bratranci, to je brutál. Čak, ja už som mala nočnú moru, mne na Facebooku vyskakovalo, že Jožko Riboš príde do priateľov, za chvíľku ďalší Riboš, a ja už tých Ribošovcov ani nemôžem. Ty už ani nevieš, že s ktorým, no. A silnicu si dakedy zopakujeme, lebo máme nejakých ľudí v týme, ktorí tu sú sliač, silnica a podobne, takže to si niekedy zopakneme. V Riečke máte takto? No, tam sa tiež opakujú priezviská, ale súrodenci mali. Ja s otcom som hral, ešte otec skončil za Riečku, ja som s ním hral pár zápasov, ale potom sú tam Spíšiakovci, Snopkovci, Petraňovci a to isté je na Balogu, to je samý Turňa v tej 11. základnej. Relec. Hej, a máš takto po týchto regiónoch máš také priezviská, ktoré sa opakujú. No, to je pravda. Akože toto sú tie pekné momenty, ktoré my v inej lige. Presne o toto si ty raz ste hovoril. Áno, a myslím, že aj v Bravecov je tam aj po Bišovci a takéto. Lebo ja som zase bol toto Bravecovo Beňuš. To tiež bolo také skoro ako Bystrica Zvolen. Hej. A keď sme, iba taká drobnostka ma napadla, že raz sme jedno obdobie volebné sme boli poslanci v obci. A mne som nevedel, že som sem politika pozval. Tak, tak vtedy som mal šancu byť starosta, ale... dostal som na starosti, že šport. A to bolo také obdobie ako keby takého všeobecného úpadku akože všetkého. A jedno mužstvo ako keby tak trošku živorilo druhé. A ja som teda akože predniesol úžasný nápad. Som pred tými poslancami, nejakí tam boli ľudia z obce, že... Tie dve telovýchovné jednoty by sa mohli spojiť, aby fungovali ako výživne, hej. Rastík, a či čo si, ako, no, ale ako to bolo normálne, že fúkoc sa, ale tak som sa akože stiahol, že... A tým pádom už nedošlo k zlúčeniu. A to už si vedel, že starosta už nebudeš nikdy. Preto sa odsťahoval. Áno, išiel sa do Bystrice radšej, akože... Ale bolo to milé sledovať, akože... Mne utkvielo, keď takto práve Covo Beňuš, že vtedy som videl, že aj tie... Tiché typy, taký pokojný starý pánko, keď prišiel na fotbal, tak z neho bol akože tá vášeň, keď tam splanula, ja som akože otváral oči.
No, lebo Horehron je taký. A my to teraz, keďže chodíme celé Slovensko už druhým rokom, keď takto ideš pekne horehronsky, tak druhým rokom chodíme po celom Slovensku, brázdíme tu tie polia, tak východ je brutálny. Akože všetko za Košicami, aj okolo Košic, to sú blázni. Akože to je... To ešte ostrejšie? To je. Lebo ja som Bystričan a ten Horehron predsa len poznám nejak, už mám ho zažitý, ale východňari sú čistí blázni. A ja som si myslel, že tam, že nikoho väčšieho blázna nie je, ale keď vyjdeš na Záhorie, tak zistíš, že proste ty si myslíš, že čím ďalej na západ, tým akože menšia stranda a tak, ale na Záhorí je ako štát v štáte. To tak sú po Stolište, tam je to tiež ostré na futbale, nie? Ja som bol na Jablonke, ihrisko také, že takto som sa pozeral takto do kopca. Nie ako v Malachove, že máš proste od jednej brány do druhej takto, ale tu máš od striedačky k opačnej strane zase takto. Stredový kruh tam raz nakreslili asi o 3 metre nižšie, čiže nejaký blázon im tam dronom vyletel, urobil fotku a proste stredový kruh máš proste nie v strede, ale jemne mimo pár metrov a to bolo úplne že nádherné. Ale tí ľudia sú tam naozaj že brutálni. Hej, tam oni zabijú totálne, že hocičo. Takže Horehronci, všetka poklona, ale tak u mňa taký tretí. A to sme ešte neboli veľa na Orave a tam, že vraj je to tiež akože brutál, tak neviem. Uvidíme. Uvidíme, že čo tam. Ale ideme na ďalšie videjko. A tam, to už na inom zápase, na Záhorí, sme sa dozvedeli, že to s týmito nižšími súťažami je také kadejaké. Tak poďme tam. Ale zápas bude, dúfam, čistý. Nikedy to není čisté v tento zápase. Tento dedinský futbal je to dosť náročné, podľa mňa náročnejší než profesionálny futbal. Takže bude to tlak? Hej, tlak. Hostujúci tréner mal naozaj radosť z našej návštevy. A keď vás môžem poprosiť, môžete aj na budúce prísť, lebo ako okrem zranení sme v kompletnej zostave, konečne. Po ako dlhom čase? Po pol roku. No, a tu máme vlastne v tomto videjku dva rozmery, ktoré som chcel rozobrať, že ten jeden chalan povedal, že v okresných súťažiach to nikdy nie je čisté. Takže funkcionár, je to tam čisté, či to tam nie je čisté? Teraz čisté myslíš ako... No, že či sa za tresku a dva rožky, alebo pálenku... Pustí zápas? Niečo sa spraví. neviem presne čo, idem ja politicky teraz, ale povedz. Neviem, to netuším. Tak hlboko som akože nikdy v tom... Neklesal. Nebol. Nie. Ja som bol ako chlapec iba na jednom takom tréningu. Aj to som si požičal kopačky a keď som zistil, že to moc nejde, tak nejak som sa mimo... Ale takto, no hovorilo sa to. Keď si tam bol ako divák, vlastne, keď si bol ako ty, keď stoja pri tej kamere, ty keď si medzi tými divákmi, vtedy vieš, ako sa to stalo. No a to ste pustili, to sa dohodli s týmto, no a to... A ľudia ako... povedia, ale niečo v zákulisí, tak on tvrdil ten chalan, že sa to tam vie dohodnúť. Ja prídem k Jankovi. Ja už vidím, že tak šipíš na mňa. Však minule, však Bystrica vypadla, nie? Odteraz hokej som svičol. No to hokej zatiaľ hrajú v ligu. Najvyššiu, ak myslíš. No počkaj, ale minule prehrali so Zvolenom, čosík. Vypadli z play-off, tak. Tak, z play-off, no, to som myslel. A prišiel som na ten hokej večer, do Brezna už nie, a to bolo zaplateno, vieš. Akože už každý o to mal svoje tieto, takže... Dobre, ale vieš čo, ja si myslím, že možno na dedine je to ešte najčistejšie zo všetkého. Ale to si ja iba myslím, či nie? Ja som hral za... Vieš čo, inak paradox je, ja teraz fakt nechcem ja rozprávať, ale keď už som sa dostal k slovu, sám seba som si hodil, tak ja som na Beňuši za Badín hral, tú istú súťaž sme hrali, a ja som tam dal 2 góly v tom zápase, ani jeden mi samozrejme neuznal, lebo to boli také, že proste lopta bola už za čiarou, ale proste nedošla až k sieti. A to na Beňuši musí sa siete dotknúť lopta inak. Musí sa takto zavlniť sieť. Musí. Takže... To boli také, že teče, neviem čo, vykopol to asi meter za čiarou, ale... Si predstavujem, ako hráš futbal inak. Lebo keď sme boli vtedy podporiť, prepáč, tak koľko si vydržal na tom ihrisku? Dobre, ale to som bol starý pes, to bolo pred dvoma rokmi. Jak taška. A už bol vybavený. To sa ma vyplo v 13. minúte, no. Dakedy som vedel hrať celkom futbal, naozaj. Bambi, zachraň ma. Ty si vôbec starý. Nie, ale na futbal už som. Janko, tak ty si tu ako taký zástupca inoligových tímov, tak čo Riečka, kupuje zápasy? Tak ti poviem. Ja som to pochopil presne tak ako ty, že bude čistý, že sa nebudú kopať. Áno, áno, a ja. Ale ak to zase mieríš ty opačne, tak... Tak to bolo myslené. Už premočané, stali sa také zápasy. Aj v Riečke? Stali sa také zápasy. Keď sa niektoré musel hrať o záchranu, niektoré o postup. A
Ty si nechcel chodiť na Hore Hron, tak radšej sa pomohol ako tomu bližnému ústu. Ale sa nám stalo, že jeden chlapec prišiel raz neskoro a nevedel, že to takto sa ide spraviť. A my sme po polčase vyhrávali 2-0. No, tak... A toto áno, to som počul, hej. Toto... To museli vysvetliť potom v šatni, no a... Vystriedali, vystriedali ho. To ste ho vystriedali, nie? Nie, dobré, lebo nás bolo akurát, ale... Sa hrá dobre, lebo môžeš robiť chybu a nikto ti nič nepovie, vieš? Môžeš si dovoliť kľúčku, môžeš si všetko. A to býva hlavne tie posledné kola, nie? No jasne. To už sú také hodové zápasy. Hej. No dobre, tak... Potom prišla ešte jedna pálenka navyše, aj pivo ešte. Potom polčase, keď sme vyhrávali. Tak spotili ste sa rovnako, nie? Hej. To je. Ale Riečka to bol pojem, čo to si je pamätám. Stále pojem. Bo keď aj na Bravecovo, však chodili ste aj na Bravecovo hrávať. Ale Benius Bravecovo, Hore Hron sa hrávať. No, akože, ale Riečka to bolo akože, to ideme dostať. To bolo, mne to také prišlo. Tam hlavne ten autobus do toho kopca na záver, vieš to. Už tedy, keď si v tom kopci, tak už sa tak krútiš, no. Tam sa aj rozhodcom zlepíska, lebo musia ísť dolu celou dedinou a tam si dajú pozor, či fúknú proti domu. Pravda, tam nemáš kam ísť. Tam iba jedna. Iba do Tajová, to je, že... Ale cez horu, nie? Cez kopec, no. Není sranda. No Riečka je v tomto, není ako Beň, už tam máš unikových viac jesť, nie? I tam môže minimálne na štreku preskočiť a... Alebo aj Hronom, alebo kade tade. Ale v Bravecovej, lebo ty máš to takto ohradené v Bravecovej, ty nemáš tam veľmi unikových zón, ako... A to som videl, ale neviem, či sa s Balogom vtedy hralo, alebo s kým. Že normálne ľudia ako... Museli teda ten jeden tím, alebo priaznivci trošku toho rozhodcu mu takto robiť cestu do tých šatní, lebo by dostal. Ale tak stáva sa kadečo. Ja som to osobne nezažil, ale videli sme a my sme v inej lige tiež púšťali už nejaké zábery, kde tí chlapci dal tam pesťou rozhodcovi a podobne. Ale tak to už je akože fakt hardcore. A ja si myslím, že tá dedina by mala byť hlavne o niečom inom. Ale bitky zase sa stávajú aj v tom vrcholovom športe. Ja si pamätám aj Bystrica finále s Trenčínom, hej, že tam vnikli tiež fanúšikovia a tak ďalej, ale. Ale deje sa to proste aj na takýchto. By vám sa stalo niečo takéto cez tvoju kariéru? Že by vnikli fanúšikovia do šatni? Nie, to sa stalo, to už bolo asi potom, ako si ty skončil. Ale že by ste sa v šatni možno vy medzi sebou pochytili, alebo so superom, alebo niečo takéto. So superom som zachytil. To je iné. Ale v šatni nie, to... My sme boli vždycky dobrá partia. Aspoň čo som ja hrával a nikdy sa nestalo, že by sme sa nejako v šatni pobili. Povedali sme si tvrdšie slova, ale... Pobyť nie. Súro, keď tu bol, tak hovoril, ale to bolo tiež už asi ty, keď si skončil, tak ty Kanadiane, keď sem začali chodiť a podobne, tak tam, že dáka bitka bola aj na striedačke normálne cez zápas. To sa mi niečo marí, hej, že to bolo nie, ale za mňa určite nie. Za teba určite nie. No teba diváci poznajú, ja som chcel aj tie videjka, že to tu dám, hej, že ako si vyplieskal tých niektorých a povodil po ľade. Stalo sa ti aj, že si niekedy, nedal som to nakoniec, vrajím, že z úcty k tebe, ako teraz vieš, nebudeme tu staré veci vyťahovať. Tak či sa ti stalo niekedy, že si aj ty dostal vlastne? Prehral si nejaký súboj? Podľa mňa niekedy. Nie. Neviem, či som, tak súboj som prehral, ale zase, keď sme sa bili, tak nepamätám si, že by... Možno bola nejaká vyrovnaná, ale že by som dostal, alebo... Nepamätám si. Hej, lebo ja som si dneska pozeral videjka a ja to tam just teraz chalanom dám po posielaniu, nech to tam strihnú počas tejto relácie, takže ich tam dostaneme, len my to tu nebudeme vidieť. Tak tam si slovanistu jedného, tak tiež to bol Kanaďan alebo niečo takéto. To si... prišiel nejaký ZNHL, neviem, ako z Jacklin, či ako sa volal, no a strčil do mňa zozadu. Ja som, to si pamätám ako do dnes, ja som sa naťahoval s Hunom, lebo pichol do brankára a potom prišiel tento obranca, on bol obranca, prišiel a strčil do mňa zozadu, no a proste som vykypel. To nemá urobiť. Nemusel, no. Či si to ty, Anči, pamätáš, ja som to dneska videl, tak tu frajerím, ale si ho tam s tým dresom krútil riadne. Takže bolo to zaujímavé, no. Čiže ty si takýto súboj si neprehral nikdy, nepamätáš? Nepamätám si. Dobre, a teraz vlastne chodíš ešte na hokej, alebo sem tam tak príležitostne zahráš vôbec? Zahrám. chodím. Cez víkendy, alebo cez týždeň, keď sa mi dá, tak idem si, ale hrozne málo, dvakrát do mesiaca možno. Ale teraz s Janom ideme v piatok na majstrovstvá Slovenska veteránov. Tak dúfam, že spravíme výsledok. Janči práve, že... Obhajovať prvenstvo. Janči práve, že pred reláciou povedal, že nejde po výsledky, ale tak je, ako? Tak jasne, ideme tam. Asi sa budeme sústrediť na tú spoločenskú časť tohto roku. Hej? Spoločenskú časť. A keď sme pri spoločenskej časti, tak si mi nabil teraz a ideme k poslednému videjku, pretože toto je tiež taká
taká spoločenská časť tých našich inoligových záberov, ktoré milujeme. A to skvelý nápad, že nás to na začiatku napadlo, tie GoPročky do šatne. Čiže proste šatňové veci. A tak pozrite si, ako sa robí taktika poriadna. A teraz si pozrieme, ako vyzerá fľašková taktika. Zajto vyprávam, pred stoper, stoper. Ne takto. Toto takto dá lobku a ste obidva vybavení. Obidva nic. Takto a takto. Preto Tomáš musí do tej prvej, kde nečeká na toho hráča a Hane to musí križovať. Lebo tá lobka, ak ide Hane, tým, toto musíš mať ty. To už križuješ, to, čo ide za vás, ty si posledný. Hlavne názorne. V Riečke sa to... tam chýbal taký malý útočník. Práve som chcel ísť, že v Riečke sa to robí z 52-kov. Tak... No, ale to sú výborné veci toto. No, to... Ja som takto chcela spáliť do šatne, tak trošku som to nevychytala, chlapci z prchách. Tak som tam nabehla, sa osvietilo. Jezus Mária, som bola jak slnko seno erotika, som tam videla v priamom prenose. Som zaverila, vrajím, ktorý vylovi ešte, že vrajím, že môžem sa tam ešte vrátiť, že to bolo veľce príjemné, ak pozerá môj priateľ, tak nič som nevidela, hej. Ej, ale chlapcom toto podľa mňa vôbec nevadilo. Nevadilo. Neurazili sa. Či sa sťažuje, alebo chváli? Neviem teraz, ale dvaja sa aj zakryli, ostatní tak ešte. Pozri sa, doteraz na to spomína. Veľmi pár momentov. Toto je asi top príbeh tejto debaty, mám pocit. Čo si videla, Vlaďa? Nič som nepamätala. Páru. Páru. Pára bola všade. Páru. Páru a videla si, ako si zakrývajú tú páru. Páru si zakrýval. Jeden určite si zakrýval. Jeden to vzdal. Ježišmarja. Astík, ty ako náš verný divák, tak tiež si asi na týchto záberoch z tej šatne, akože užívaš si to, či? Páru teraz. Áno, akože páči sa mi, keď je niečo takéto, ako keby skrytá kamera, že je to úplne také, že ten človek nemá pocit, že rozpráva na kameru. A mne napríklad aj Vernár utkvel a potom bolo niekde ešte dade na Záhorí, na Dolniakoch. Také dobré, akože... aj páči sa mi góly, keď sú, lebo zase tá iná liga zachytí to, čo si v dedinskom futbale nikdy nemal zachytené, lebo keď si sa ty náhodou obzrel s niekým rozprával, dala gól Riečka alebo Bravico a replay je kde. Hej, čiže tam naozaj musíš byť na to sústredený a keď nie si, tak to potom, akože tieto momenty sú pekné. A ktorí to majú tak zle urobené, že ten šeng je tak, že nevidíš na ihrisku. Nie, to musí byť jednoznačne tak, že pozeráš a piješ. Ale si pamätám, keď sme začínali, tak vrem, že ako ideme natáčať tých ľudí, čo sa tam debatia, kričia, skandujú, že tak na mobil. A mne bolo blbe, nejaká cudzá baba príde, nikto nevie, kto je ešte iná liga, to boli tie začiatky a zrazu prídem oproti tete a začnem mu točiť. Tak si pamätám, jak som sa tvárila, že si robím selfie a točila som tieto. Akože vrem, že nejaké GDPR alebo niečo, vrem, ja to nemôžem, ale takto som mala telefón a teraz sa tam sami vrhajú podľa mňa do tej kamery. Už vás poznajú. Tak už to poznajú, už vedia, že ako fungujeme. Tie začiatky naozaj to bolo také, že ešte tí ľudia nás úplne, že niektorí áno, niektorí nie. A teraz tým, že sme už aj v telke, tak aj tí starší páni, hej, čo na YouTube nie sú, no tak už proste vedia, že kto prišiel, čo prišiel, takže už je to také. Ale paradoxne, niektorí sme si mysleli, alebo niektorí si mysleli, že tým pádom to stratí tú autenticitu a tak ďalej. Ale vidíš, im je to fakt jedno. Tam možno dve minútky riešia, že predsa je tu nejaká kamera, ale emócia je proste v šatni a cez polčas, tak to proste prevalcuje všetko. Takže my osobne toto máme fakt na tej inej lige najradšej. Ty hovoríš, že góly, fanúšikovia. Čo teba priviedlo k inej lige? Ja. Áno. Ale fakt, Vlaďka, lebo som nevedel, ale to asi... Ty si tam bola nejak, že iná liga, ešte neviem, či niečo nebolo, tak ja som tak akože... Dobre, tak aby som nebol za hlupáka, tak som si doma rýchlo som išiel vygoogliť, hej, že čo to je a som videl na YouTube a na to, že teda priznám sa, že... Futbal nepozerám vo všeobecnosti, keď je dáka Liga majstrov. Ale toto akože z času na čas takéto, že si chcem hlavu odventilovať, tak pozriem aj mi vlastne jedno, kto vyhral, ale ma bavia tie reakcie na tom. Lebo zase dedinský futbal má niečo do seba a vy to dokazujete. Takže... Určite. Ja sa veľa stretávam s zákazníkmi, ktorých je veľmi veľa hráčov práve dedinského futbalu. Nedá sa to bolo ako vybaviť, že by sme to hlasovanie my vyhrali. My prezdielavajú videlá, aby sme dali like, my nešťastný, no je nasratý a potom taký šťastný, že dobre, že neprišli k nám, lebo tak nám naložili tým, tak im tam ponadávali. Takže to úplná paráda, že nie tí známi ľudia, ale tí obyčajní ľudia, čo tam chodia aj k hlavní kvôli inej lige, lebo tak... A príde a že a na Ronalda, lebo si myslí, že bude... No, nechce, na Ronalda nie, na Ronalda už. No daj tento príbeh s Ronaldom. Nie je to, ako, neviem, či teda môžem, ale viem, že sa tu teda nejaké hlasy dávajú Messi a Ronaldo. Za chvíľu ideš hlasovať, no? Hlasovať a
Ronaldom je teda známejšia tvár, hej? A viem presne, ako vyzerá každý jeho kút, každý jeho vlas, lebo každé druhé decko, ako striháme na Ronalda. Ja keď vidím tú fotku, tak je sa noží kožoreckého tvára. Tu fakt? Tak, pri samáčku. Že... Čiže dneska moja nálepka pribudne v Čulvľavo. Fakt, lebo nemôžem to spraviť už. To ja, nervy. Ostriháme na Ronalda, ak by si chcel. Viem si predstaviť. To je také porekadlo, keď hovno hráš, aspoň musíš dobre vyzerať. A Janči hrá veľmi dobre. Dobre, Janči, pri tebe som chcel ešte byť, lebo tak ty nás poznáš tento projekt prakticky od začiatku a si stále náš divák. Nesledujem to pravidelne, ale vždy, keď mi to vyskočí, tak si pozriem, keď mám čas, hej. A čo teba na tej inej lige? Lebo tak ty to aj zažíváš každý víkend. Mňa bavili tie GoPročky zo šatne. To boli perfektné veci. Veľakrát však boli sme aj my v hlasovaní derby Riečka Tajov. A tam by sa vám to fakt oplatilo, lebo to sú hlody tam také, že... Vieš, keď príde chlapec z roboty a povie, že chlapi, len ich nenasarme rýchlým gólom. Taktika. No, taktika. Že nenasarme ich rýchlým gólom, tak, hej? Že im dáme rýchly gól, hej. A vy to mávate, že také tekvicové slávnosti vtedy, keď sa toto hráva, nie? To býva v polovici augusta, to sú také nejaké kresťanská slávnosť. To býva v týždeň po Španiej doline. A vtedy sa to väčšinou hrá derby s Tajovom, lebo sú ľudia z doliny, z jednej, z druhej, takže... Takedy to bolo tvrdšie potom večer na tej zábave, že si to nedarovali, ale teraz to končí futbalom. To musíte dávať v sobotu, nie? Takýto zápas. A do pondelka ste sa poprebudzali. Už to prekladáme, ale... Ja to neviem, či nie. Bolo hodne času. Ale tam, hej, tam v pondelok má celá dedina vlastne dovolenky, lebo nemôžu ísť do práce. Takže normálne to dáte takto, že predĺžený víkend sa to volá, aj? Že riečanský predĺžený víkend. Cekvicová hostina. Aj, tak Očanov spustíte takto dole kopcom. Ale už teraz, ako vlastne tieto nízke ligy už hráme väčšinou takí starší hráči, však proti im nehrávajú Robo Semeník, aj Lubofaktor hrával za a také legendy futbalové, čo je perfektné proti ním si zahrať. Tomáš Libič hrá so mnou v zálohe, keď je zdravý, čo väčšinou nie, ale... Hra za vás? No, ten je v Riečke. A, no a vidieť takých chalanov proti sebe alebo vedľa seba, tak to je perfektné. No ale ako starneme, tak sa nám stávalo, že napríklad v nedeľu sme hrali ligový zápas a v pondelok, neviem, v 8 z toho týmu sme hrali za starých pánov, lebo ešte bola v pondelky sa hrávala Liga starých pánov, takže... Pomaly tá druhá, prvá trieda trošku starne, no. No dobre, a teda keď ešte sa už končíme samozrejme pomaličky, ale keď si toto načrtol, tak je možné, že proste pozanikajú tie manšafty? No to sa už aj deje. Jednoducho to Hronsek a ja neviem, Králiky skončili aspoň v tomto našom regióne, hej. A preto sa zlúčila tá liga, teraz je 16 mustiev, ale už aj z Hore Hronom pohorela Michalová, Balok. A tak, čo predtým boli vlastne dve ligy rozdelené, hej? Tá druhá trída bola Hore Hron a táto Bystrická časť, no ale už tie týmy pomaly odpadávajú, hej? Málo ktoré dediny majú takú podporu, ako napríklad u nás v Riečke, od starostu a od chlapov, ktorí sa starajú o bufet, o ihrisko. A... Takže toto je ťažká doba pre takýto futbol. No a zakončím to túto rastom, lebo však to je funkcionár bývalý. Tak... Presne o tej podpore to vlastne je, hej, že ja hovorím, keď sa ma pýtajú, že prečo nejdete robiť, že hokej iná liga, alebo basketbal iná liga a tak ďalej. A ja hovorím, nebude to fungovať. A to z jednoduchého jedného dôvodu, že naši otcovia, starí otcovia, pradedovia a ešte aj ich otcovia mali na tých dedinách, lebo však stade všetci pochádzame, mali kostol, krčmu samozrejme, obchod a futbalové ihrisko. Akože ten futbal máme v DNA, máme to proste natiahnuté 100 rokov, je to proste v nás. Takže, čo si myslíš o tom? No, nedostal ani kopačky, si vravel, nie? Ako nie, tak ale dobre, akože my sme to možno také rodinne mali, že rád robil biatlon, alebo no, nemali sme to nejak, takže by som ja dedil nejak ten futbal a všetci chlapci hrali a ja som mal zase možno svoje záujmy akože inde, ale je to tá súčasť a vlastne o to išlo, že nejakým spôsobom to udržať. My sme tiež, už vtedy sme cítili, ja neviem, že chodili chlapi z Brezna hrať, len v podstate, aby ten Beň už akože nejako bol. Tam bolo možno 9 akože zahraničných. Zahraničných Brezňanov. Zase, pamätám... Bacov napríklad dlhé roky nehral, teraz majú krásne ihrisko, bol som sa pozrieť. Hej. Oni hrajú peťku.
a majú nádherné naozaj. Ja tú lígu hrabať. Ale zase pamätám si, ja neviem, či to budeš pamätať, že u nás takéto spojenie, že kostol, futbal bolo, ale to je hodne rokov dozadu, bol Tibor Jány u nás farár a on hrával kedysi za Novú Baňu a to bolo normálne, že také pozdvižení, myslím, za Bravecovo on hrával. A jednak tí chlapi, tak akože on priniesol trošku takú, ako keby možno tú techniku, lebo predsa hral vyššiu súťaž nejakú hodne. A to bolo také pekné. Tie chlapci chodili tak akože s odhodlaním na tréningy, postúpili vyššie. To bolo také pekné spojenie. Na to si rád spomínam. No. Tak dúfam, že sa to udrží aj vďaka inej lige. No práve preto... Badín hrávali nejakí farári tiež, však? Farári, tak oni tam majú... Tí kopali najviac ako elektrika, kamarádi, to som hral proti. Pozri na ten frontálny útok na mňa. Ja som si hneď na to spomenul. Oni možno museli byť akože verbálne tichšie. To bola brúška, to od podlahy, kamarád. Tak lebo tam sa ventilovali. Ona si no jasné. Do šatne a vyspovedala, bolo to... Ešte akože ja keď som tam hrával, tak práve že začínala tá éra bývalých duklistov. Mm-hmm. Lebo to bolo presne v tom čase, tam prišiel Strelec... Kto tam hral z týchto, však Norodikát, tiež tvoj klient. Zabudla si na ňo. Áno, Strelec, Norodikát, Jožo Slobodník, to všetko proste práve prichádzalo do Badina. A tam to vtedy Palodonoval zobral a oni hrajú teraz, ja neviem, trojku, štvorku. Neviem, či nie tretiu ligu nehrá Badina, alebo štvrtú. Nech im teraz nekrivdím, odpustite mi. My sme z prvej triedy ešte len s týmito chalanmi potom vychádzali. Ja už som potom 22 rokov nehral. No, ale dosť o mne, však som si tu dneska pokecal dosť na to, že ste mali kecať vy, ale ďakujem vám veľmi krásne. Pre mňa to bolo krásnych 50 minút, užil som si to s vami a ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme. Ďakujem. Radosťou. Dúfam, že ste sa tu cítili dobre. Samozrejme. Zima, treba mi cíkať, ale inak je dobre. Toto je najkrajšia bodka. To bola tá GoPročková scéna, presne. Teba to tak klepe, ako si už hodinu, ale to som si nešimol, ty to vieš uhrať. Hej, viem, herečka. Tá noha mi trošku tu... Tak ešte raz ďakujem Rasťovi Chválovi. Ďakujem aj ja. Vlaďke Sokolovej. Ďakujem pekne. Janko Šimčík, ďakujem. A Lukáš Bambi Bambuch, ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Ďakujem. No a teraz na záver, vy, ktorí to sledujete, viete, čo vás čaká, mám tam takéto nálepky a my tu v inej lige totiž to rozhodujeme, navždy večný spor celého sveta vyriešime, že či je alebo bol, lebo ešte stále hrajú, najlepší futbalista ever, Ronaldo, alebo Messi. Zatiaľ má viac hlasov Ronaldo, ale šípim, že minimálne jeden teda pôjde vedľa, tak som zvedavý, že pre koho sa rozhodnete. Nedajte sa ovplyvniť. Ďakujem krásne a poďte na to. Tak jo.